Na stránke Arduino Slovakia nájdete kalkulátor na výpočet timerov. Kalkulátor je prispôsobený pre Arduino, ale môžete si v ňom vypočítať aj niekoľko ďalších mikrokontrolérov, ktoré sa obvykle používajú spolu s Arduinom. Kalkulátor funguje nasledovne. Vyberiete si frekvenciu. Frekvencia 16 MHz je typická frekvencia pre Arduino. Vyberiete si mikrokontrolér. Atmega 328P je mikrokontrolér z Arduina, ale môžete si vybrať aj ľubovoľný ďalší mikrokontrolér. Potom si vyberiete timer. Každý mikrokontrolér má určité množstvo timerov, ktoré sa automaticky prispôsobia. Bežné Arduino má 3 timery, mikrokontrolér AT85 vám ponúkne napríklad len 2 timery. Potom si vyberiete požadovanú frekvenciu. Na skúšku je vhodné použiť nejakú frekvenciu, ktorá je viditeľná voľným okom, takže v tomto prípade bude frekvencia 1 Hz optimálna. Potom si vyberiete šablónu, podľa ktorej sa vygeneruje zdrojový kód. Na výber je niekoľko šablón, ukážem tú základnú, ktorá generuje kód veľmi podobný na klasické Arduino Blink. Keď máte toto všetko vybraté, stlačíte tlačítko na výpočet a získate zdrojový kód programu. Zdrojový kód bliká LED diódou na pine číslo 13, čo je pin, na ktorom má LED-ku pripojené každé bežné Arduino. V zdrojovom kóde nájdete niekoľko funkcií. Je to samotné nastavenie registrov na požadovanú frekvenciu a obsluha prerušenia, ktorá vykonáva samotnú činnosť v danej frekvencii. Tu sa nachádza len kód, ktorý bliká LED diódou a tento kód si už môžete prispôsobiť vlastným potrebám. Nie vždy je ale možné pre každý timer použiť takýto jednoduchý príklad. Poďme si pozrieť napríklad timer číslo 2, ktorý je len 8-bitový a jeho nastavenie nie je vždy úplne jednoduché. Napríklad nastavenie tohto timera na frekvenciu 1 Hz nie je možné, pretože nastavenie registrov sa proste nedá takto urobiť. Vtedy môžeme použiť náhradnú alternatívu. Nastavíme si napríklad vyššiu frekvenciu, použijeme v tomto prípade 100 Hz a namiesto pôvodného jednoduchého kódu použijeme šablónu, ktorá generuje mierne iný kód. Skopírujeme si ho a vložíme do programu v Arduine. V čom sa líši tento kód? Tento kód opäť bliká LED diódou, ale používa mierne iný algoritmus na výpočet. Všetko sa to líši len v spracovaní obsluhy prerušenia. Musíme pamätať na to, že sme si momentálne nastavili prerušenie 100 Hz a pokiaľ chceme generovať blikanie LED diódov na frekvencii 1 Hz, tak musíme túto frekvenciu 100 Hz deliť 100. O to sa stará kód, ktorý je v tejto druhej šablóne, ktorý vlastne síce je vyvolaný 100 krát za sekundu, ale pomocou tohto deliteľa vyvoláva samotné blikanie LED diódov iba 1 krát za sekundu, čím dostaneme frekvenciu požadovaný 1 Hz.